Hrajeme človeče nezlobca. Začínaš. A uvidíme, kto vyhraje. Idem. Idem ja. Ide Zdeno. Ja idem. Ide Peťo, prepačte. Tri minút. Jedeš. Dva máme. Zase dáme dve. Máme tri. Nemusíš rozprávať, však to vidno na kamere. Toto bude 10 minútové video. Aj. Bože môj. Jaj. Počkaj. Povedz, že prečo ja mám čiernych a nie žltých. Spýtaj sa ma. Spýtaj sa. Že prečo mám čiernych. Viete, prečo má Peťo čierne? Lebo niekto si zobral žltú. Kto ide? Ja. 6. Konečne. Panáka. Ide. Peťo. Ideš. A. Máš. Ideš. Wala. 6. Minu. A však Miňo? Vás... Na to, ja si mohla vynechať toho kanála, čo teraz jeho je. Joj. 3. Ešte raz to spravíš. 6. Bereš. Yes. Čo robíš? 1. What the hell? Potom povieš, že o pár minútky budeme viac hry také nehrať. Povedz. A naše druhé video bude 302 hry a zahrajeme si všetky. Nevieme, či všetky. Povedz, môžeme aj po častiach. Že môžeme napríklad 10 minút jednu hru. A možno aj bude 10 minút jedna hra, Hra. takže nevieme. Úplne, že nevieme, lebo je zamknutá izba. Čo nám dovolí náš Ideš. otec. A to sa čuduje, že kde bývame, sme na Slovensku. 105. To nerozprávaj.
Toto nikdy nerozprávaj. Nemôžete. Nikto je slávny, nerobte to. Dáme to. A ty rozprávaj. Niečo. Ale za to tak rozprávam, lebo mám chrípku. Takže neviem, kedy mne to skončí, tá choroba, ale neviem čo. Dobre. Do Ale doktoru. Že budem furt točiť. Keď som chorý. Hej, povedz. Miňo, povedz. Čo to tišie? Prepačte. Povedz za to, že budem pre vás aj točiť, keď ma bude padnú. Povedz. No ideš. Ja? Nie. Daj. Však ideš, Miňo. Či si bol už? A ty ideš. Ja som bola. Ideš. Hej, čo robíš? Veď má. Tu máš byť. Pekne, Miňo. Na ty ideš. A prosím, dajte 10 lajkov. Bude pre vás najlepšie 302. 300. Povedz. 300. Ty nie on. Povedz ty, dobre, povedz ty. 300 budeme hrať hry. Poviem vám to normálne. Ak budete 10 lajkov, natočíme vám 302 hry. Vám ukážeme, aké sú tam hry a vy napíšte v komentári, že aké chcete. A to zájme ako prvé 302 hru. 10 minút. Každá hra Ale keď nám dajte like. A keď sa vám páči vám to video, no tak Bože, čo robím? dajte, no tak napíšte na čo do komentárov. Že ako to bolo. Záleží na čom. A šťastné a veselé. Vianoce. Už sú po Vánoce, ale dobre. No ale aspoň, no, dobre. Tak vidíš ty. Keby majú Natáliu, tak to je dobre. Tak to ja mám narodeniny 7 rokov. To si nemala povedať. Ja to vám vystrihnem. Päť. Raz, dva, tri, štyri. 5 minus s Bohom. Čo? Som ťa vyhodil. Nie, no to ja nebol šťastný. Ale máš 3. Nic nemá 3.
Ja už skoro som na môj garáž. Ja už som. Miňo, ideš. A ja, hej. One, two, three, four. Oh, hell no. Na ty ideš. Nie, čo robíš? Raz, raz, dva. Tu. 5. Raz, dva, 3, 4, 5. Nechaj mi to. Miňo. Ten dalej. Puścił Turecki. Puścił Turecki. Čo choď? 4. Na ty ideš. Kam ideš? Spokojnie. Kam ideš? Čo poď? Dobra. Nie, nechaj tam. Ideš. Ja? Miňo, ideš. Poď. Ja potrzebuję być Ty si len faktor. Miňo, už červený. Však nie, však. No, choď preč. To je tvoj? To nie je tvoj. Jaj. Wychodź. 5. Čo choď? Však do domčeku Ja? máš ísť. Všetko. Počkaj, kde som bola? Však tu máš ísť. Na ty, tu. Počúvajte, vystrihneme vám to a sa potom ku vám vrátime. A to dohráme. Nie, Miňo? Ano. No, to ja teraz zatváram, či vystrihnem, budem natáčať a potom vám povieme, že kto vyhral. Dobre. Dajte sem všetky. No tak pís. Uvidíme sa neviem kedy, ale druhýkrát. Dobre, rýchlo robíme, vystrihnem a potom vám pošlem. Dobre. Počkaj. A iba keď dostaneme 10 lajkov, no tak iba tedy zahrajeme si 302. No, vrátili sme sa tu a Zdeneček ani jeden dom nemá. Ja som prvé miesto a to ako je druhé miesto. Dovi, čauko.